pozdravujem všetkých, ktorým záleží na lepšom Slovensku a na Slovensku bez korupcie. Ďakujem vám zo srdca, že ste prišli. Ja som sa tu stretla s ľuďmi z Košíc, zo Žiliny, z Michaloviec, z Prešova, z Martina. Všetkých pozdravujem. A niektorí z vás dokonca prišli vlakmi zadarmo, začnú pánovi Ficovi. Veľmi pekne ďakujem. A dnes v tejto krajine už asi nikto neverí, že 12 miliónov eur sa dá zaplatiť v hotovosti. A dnes nikto neverí, že je normálne kúpiť byty najprv za 1 euro, potom ich predať za 12 miliónov a opätovne ich predať za 1,3 milióna a popri tom si od štátu zinkasovať skoro 2 milióny eur za nadmerný odpočet DPH. Jediný, kto si myslí, že to je normálne a jediný, kto tieto podivné schémy obhajuje, je pán minister Kaliňák. A pána ministra Kaliňáka zase obhajuje pán premiér Fico. Presne tak. A je to ako začarovaný kruh. A ja vám teraz chcem povedať taký začarovaný kruh, čo sa stalo s tými bytmi pána Bašternáka, lebo to je tiež taký začarovaný kruh. Musela som si to napísať, lebo by som to zabudla. Čiže málo kde sa spomína, ako vlastne tieto byty pána Bašternáka skončili, že v koho rukách skončili. Mafiánov! Na začiatku roka 2012 vlastnil 7 bytov pán William Gross ako fyzická osoba. V marci 2012 ich predal za 1 euro spoločnosti Rent & Wash. V tom istom marci ich predal za 12 miliónov firme pána Bašternáka. Pán Bašternák v tom istom marci kúpil tie isté byty za 12 miliónov eur. A podľa jeho vlastného vyjadrenia vtedy povedal, že za tieto byty som zaplatil v hotovosti. My keď sme sa snažili ukázať, ako vyzerá 12 miliónov eur v hotovosti, bolo to asi 100 kg v 100 eurovkách a niekoľko desiatok tašiek a vysypávali sme to v parlamente niekoľko minút. Takže to aj trvá, nie je to ako doniesť jeden kufrík v nejakej americkej gangsterke. A čo sa stalo potom? Na základe tejto kúpy si firma odpočítala DPH od štátu a získala tie 2 milióny eur. Čiže skoro viac ako je normálna hodnota bytov. Potom firma pána Bašternáka byty predala, alebo s nimi vyrovnala dlh v celkovej výške 1,4 milióna eur. Kebyže ich predá za to, čo ich kúpila, tak ona musí odviesť daň štátu. Tak ako sa to normálne robí. Potom tam boli viaceré medzistupne. Niektoré fyzické osoby, ktoré byty kúpili a predali, tak ich zase kúpili a predali ako SROčky a takto sa to celé mlelo a mlelo a mlelo. A nakoniec 4 zo 7 bytov, viete, kde skončili zase? Áno, presne tak. Kúpila ich spoločnosť Tatiana Rent, ktorú z hodou okolností vlastní pani Tatiana Bašternáková, ktorá má tú istú adresu ako pán Bašternák. Takže tie byty sú ako jeden bumerang a stále sa vracajú k pánu Bašternákovi. Nevyzerá čestné podnikanie a preto vyzývam pána Fica. Pán Fico, odvolajte pána Kaliňáka a neohrozujte predsedníctvo Európskej únie. Nerobte nám, prosím vás, hanbu. My sme krajina slušných ľudí. Títo všetci ľudia sem prišli. Sú to slušní ľudia, u nás sú slušní podnikatelia a nie kadejakí. Je tu len zopár kadejakých akože podnikateľov a oligarchov. A prosím vás, nedajme si uniesť Slovensko, pretože Slovensko patrí nám, je to krásna krajina a títo ľudia myslia len a len na seba, nie na našu krajinu. Ukážme mu červenú kartu, odvolajte ho a choďte preč, pán Kaliňák, choďte preč. Ďakujem.
že sa vláda veci opäť tebe navráti, občan Slovenska. Sa blízka hromy divo bijú, na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, to Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu